Ponúkame vám na prenájom útulný dom o rozlohe 140 m2 užitkovej plochy len 12 minút od mesta Nitry. Sme v Ivánke pri Nitre. Prízemie ponúka vlastnú chodbu, hosťovské WC, modernú kuchyňu, obývaciu izbu s výstupom na terasu, ktorá má 20 m2 a kúpeľňu. Na poschodí sú 3 izby, technická miestnosť a veľká kúpeľňa. Výhody tohto domu zahŕňajú rovinatý pozemok o rozlohe 248 m2 s terasou, záhradným domčekom a 2 parkovacie miesta na státie, studňu so záhlavovým systémom a moderné vybavenie ako teplovodné kúrenie, plastové okná a sedlová strecha. V lokalite nájdete všetku potrebnú občiansku vybavenosť, zdravotné stredisko a obchody. S rýchlym prístupom do Nitry len 12 minút spojíte pohodlie vidieckého života s mestskými výhodami. Neváhajte nás preto kontaktovať ešte dnes a radi vám ukážeme tento domček osobne. Cena nájmu je vo výške 1500 € plus energie. Radi vás uvidíme osobne na obliadke. Majte sa pekne.